Tradičné katarínske zvyky pestujú už niekoľko rokov aj členovia klubu východniarov z Partizánskeho. Vtipnou scénkou, ako sa spracováva kapusta, pobavili 22. novembra svojich priateľov z klubu. Dosť, už máme do Hordova, na co pokrajané. Oni zjedú, čúchaj. Znáce, čo mi hlavne, aby čúchal, znáce, čo je čúchať. No len čúchaj. Bola to totiž posledná príležitosť na tancovačku, lebo po Kataríne nasledovalo štvrtýždňové obdobie adventu. A aj preto sa na Mulačagu oslavuje vo veľkom. Veľmi sa teším, pretože už mám 80 rokov a pripomínam si svoje krásne chvíle, aj keď už nevládzem tancovať, ale radosť toho všetkého mám veľkú. Tu býva vždy dobrá zábava, veselo je a to je k životu treba. Vynikajúci ľudia, sú tu dobrá partia, dá sa tu dobre zabaviť, zatancovať, robia dobré plesy, zábavy, akcie a tak ďalej. Veľmi veľa to znamená pre nás, ujde nám čas, zabavíme sa, stretneme, porozprávame, sme spokojní a ešte zatancujeme. Temperamentných východniarov žijúcich v Partizánskom a jeho okolí podobné akcie stmeľujú. Sú tu viac menej všetci moji krajania, máme spoločné narečie, aj keď možno trošku rozlišne, ja som Rusín, tak stretneme sa, robíme rôzne akcie, kde chodíme na výlety. Počas roka sa členovia klubu stretávajú niekoľkokrát a už teraz sa tešia na obľúbený fašiangový ples.